Ľudia dobrí, čo robíte 9. augusta? Ak nič, tak prídite do malebnej dedinky Brehy, pretože tu sa budú konať remeselné dvory. Zažijete to, čo ste ešte tento rok určite nezažili. Poďte, porozprávam vám vnútri o tom viac. Vážení priatelia, čakajú na vás krásne ukážky remesiel, ako napríklad hrnčiarstva, kováčstva, tkáčstva a krásne remeslo liatia cínu do dreva. Takže ja verím, že prídete, lebo to tu len tak hoci kde na okolí nevidíte, ale tu v Brehoch 9. augusta to určite uvidíte. No a nezabudli sme ani na tých najmenších, pretože máme pripravených kopec atrakcií pre deti a krásny vláčik, ktorý teraz ani okolo Bany nechodí, ale tu v Brehoch bude chodiť krásne do kolečka a budete sa môcť povoziť aj vy starší, ale až po 10. No a budete si môcť zakúpiť takéto krásne čbániky, ktoré boli vyrobené tu v Brehoch a budete si môcť celý deň do nich čapovať výborné pivko a popíjať. A samozrejme môžete sa zabaviť potom pri krásnom kultúrnom programe, ktorý je takisto nabitý, ale o tom až o 2 sekundy. Raz, dva. Tak vážení, čaká na vás detský folklórny súbor Brežanček, ženská spevácka skupina Hronka, hity Karola Duchoňa, Koňare z Prešova a veľkým hitom, na ktorom nemôžete chýbať, je Štefan Repka so skupinou Gorals a večer to vyvrcholí krásnou našou domácou kapelou Handel, ktorí sa na vás veľmi tešia a mnoho iných interpretov a skupín a folklórnych súborov, ktoré už teraz pomaly balia, aby prišli 9. augusta, takže verím, že všetci, aj vy, čo sa pozeráte doma, sa tu stretneme. Zdravia vás Brehe a tešia sa na vás, nie že budete doma. Všetkých vás chcem do nohy vidieť tu. Ahoj, tešíme sa na vás.